Je tu ďalší diel série Ukrajinsky s Yetim. Som v kapitole Vety. Ďakujem, ďakujú, buď láska. Ďakujem, prosím. Jak správy? Dobre. Ako sa máš? Dobre, som OK. Veľmi dobre. Duže. Dobre. Jak správy? Tak sobie. Ako sa máš? Ujde to. Prosím, buď. Buď. Láska. Jak správy? Pohano. Ako sa máš? Zle. Ujde to? Tak, sobie. Jak ty? Pohano. Ako sa máš? Zle. Ako sa máš? Mám sa OK. Jak? Správy. Dobre. Tak sobie. Ujde to? Ďakujem, nie za čo. Ďakujem, buď, láska. Nepohano. Nie zle. Čaj a med, prosím. Čaj i med. Buď, láska. Ďakujem, ja nechoču. Ďakujem, ja nechcem. OK, kde si teraz? Dobre. De. Vy zaraz. Kde ste vy teraz? Perfektne.